Priniesol je František Fodor, asi jeden z najsmutnejších ľudí, alebo aj nie z najsmutnejších, ale možno mrzí to, že ten súboj prebiehol tak rýchlo. Samozrejme to mrzí, každá prehra mrzí, ale toto je taká vec, ktorá v živote fightera bohužiaľ je a neobídeme ju. Jediné, čo ma mrzí, je, že som bol asi najlepšie prichystaný za celú svoju kariéru. Som žiadne zranenie nemal, nič ma nebolí, cítim sa fit a dovolím si povedať, že pred vami stojí najsilnejší, najlepší Fero Fodor, aký kedy stál, ale bohužiaľ to tak dneska nevyšlo a je mi to ľúto, že som tam behol do veci, do ktorej som behol a nechcel som si to pripúšťať, ale je to možné, že som toho mal naraz v hlave veľa, že aj to zhadzovanie a veľa vecí okolo som sa nechal proste rozptýliť. Musím byť ešte psychicky silnejší, aj keď si myslím, že sa vrátim veľmi silný opäť. Gilotína bola nasadená veľmi dobre, hlavne súperi. Boli ste obidvaja suchí? Bolo to... Spočiatku to bolo zjavné. Čo sa tam udialo vlastne tej gilotíne? Lebo boli tam nejaké zvraty? Stala sa taká vec, že proste ja som v tej gilotíne, poviem pravdu ako je, ja som v nej troška spanikáril, ale iba skrz toho, že som vedel, že ju má dobre našlapanú on. Ale pritom si myslím, že keby som v nej zotrval chvíľku, tak by to pustil, lebo by sa zatavil, ale je možné, čo hovoríš ty, že sme boli suchí a má to aj dobre chytené, takže vyhral on a tento večer mu právom teda patrí. Ty som hovoril, že si úplne fit, v najlepšej forme. Budeš ešte teraz o nejaký rýchly zápas, aby si ukázal, alebo radšej počkáš, porozmýšľaš? Vieš čo, ja to nepotrebujem naháňať, že pred sebou alebo pred niekým to dokazovať, lebo ja viem, čo vo mne je a poznám svoje kvality, takže dám si pár dní chill, dám si zaslúžené nejaké dobré jedlo, pivko možno a vrátim sa naspäť do tréningu, pracovať na tom, na čom pracovať treba a ďalej fajtovať, jak to príde. Ďakujem, Ferko. Ďakujem veľmi pekne.